Ahojte kamoši, dneska vás vítam pri Robloxe a dneska hráme Fight in a School. Musím vám povedať, že akože už som to dosť dní hral, hej. Však vidíte, akože tu je, už mám 20, no viac kilov, hej, ale napríklad tu mám takedown, mám už, neviem koľko ty. Čakaj, kde? Neviem prečo nedá sa mi nejako... Nevadí. Dobre. A tuto, vidíte, jak je to škola. A tu sa fajtujete s playerami, hej? Napríklad poďte. Tak tento mi dal dobrý kick. Dobre. Poď sem! A tam hore, ak vidíte to XP, to stredné, tak to je level 12, hej. No takže toto číselko 12 je môj level. A táto čiara je však, koľko mám XP, level 13, hej. Tu je stamina a tu je health. A môže sa hádzať aj takto kôš. Poď. Come on, nešlo to. A ináč, máme tu aj také nejaké tie útoky, napríklad takéto, ako použil na mňa typek, a ja ho mám, vidíte? Takže... Kamo, proste všetci ma tu drtia, no. Dobre. Niečo vám chcem ukázať. Dobre, môžeme ísť na to. Dobre. Tak. Kamo, akože niekto musel prísť. Kamo. Strašný ryb. Poďte sem! Poďte sem! Kamo. No poď! Kamo, čo robí ten typek jako? No, takto. Poď sem! Poď sem! Poď sem. Poď sem. Kamo ten typek. No poď. Ty chce mi dať heavy, čo? No tak nič. Kamo. Poď. Kamo, ja úplne kliká na tú myšku. Ukáž, kde sú. Poď sem! Kamo. Ne. Poď sem, prosím. Poď sem, no tak. Ježiš. Ja som nemal ani jedno hápko a ja som bol ešte živý. Počkaj. No tak dobré, aspoň, že som bol živý. Ten typek, čo ma teraz tak rozdrtil. Kamo! Ja som to myslel, teraz som si minul toto najlepší útok. Poď sem, poď! Kamo! Poď sem! Kamo! To čo je? Dobre, prosím. Poď sem, daj mi ten kôš a... Dobre, rýchlo. Dávam... Aj, kamo. A to som išiel okolo neho a ja som bol ešte šťastný, že neútokol. A potom len tak nejaký aimbot prišiel, no.
Bloky? Kámo, ja som to mohol mysnúť, ten heavy attack. Poď sem, no to... Ježiš, toto je typ playerov v tejto hre, utekajú len. A to sú ešte oveľa lepší než... Kámo. Kámo, ale tak všetci ma otravujú. Lebo oni sú nejakí friendky, čo? Ja sa na to... Ti hovorím. Kamo, poď. Kamo! No tak, poď sem, typku. Poď sem, muže. Poď sem. Kamo, ja neviem, koho fajtím. Tak, jedného som hopol. Za chvíľu, ak vidíte, máme level 13. No, ja mám level 13. A budete byť túto hru tiež hrať, tak môžete mať tiež level 13. A to už hrám týždeň? Neviem. Poď sem! Dobre, stojí, to je najlepšie. Však som tam dal. Hneď takto pri neho ten útok. A to nedal. Kúkajte. Poď sem. Idem za tebou. Join tento tým. Neviem vôbec, či aj bude fajtiť, lebo to tak vyzeralo, že AFK. Poď sem. Vyhral som. Super. Kámo, čo tam fajtí toho typka? Poď sem! Kámo, čo robí tento typek, by ma tak zaujímalo. Kámo, však on je nezničiteľný, to je také boxovacie vrece, musím uznať. Kámo, zase prišiel ten typek a nech ma nechá na pokoj, prosím. Poď. Kámo, jak som sa ho zlakol, úplne som sa ho zlakol. Tak, pekne, áno, musím ho. No tak, musím ho. Toto je dačo. Jak som sa ho zlakol! Ja mám level 13, super. Neanulokol som niečo? To ma zajímalo. Ne. Striker, 100 respekt, neviem, ak sa to získava vôbec. 500 kills. Vie, koľko mám. Boh vie, koľko mám ináč. Styles. Nie, ale takedowns. Aha, dobre. Neckdrop. Overthrow, level 20. Čo je? Ukáž, to je najlepší. Erko. Či nie? Spin breaker. Okay. Minion ways to I love you. No poď sem typku, poď sem. Ale takto ma musí rozdrtiť. Kamo. Kamo, proste všetci ma tu drtia. Kamo, náš padne, to vyzerá toto, že keby bol pán učiteľ, teraz neviem, proste, ak je oblečený. Kamo, náš pán učiteľ je dobrý karate kid.
počkaj. Jaj. Poďme! Počkaj, teraz mi musíš povedať, že som mu nedal ten heavy a tak, čo? Popket. Poď sem, kamo, o nie. Poď sem! No tak, to som mu mohol dať. Popketovi. Kamo! No však preto utekal, aby toto si to naštartoval. Poď sem. Kamo, poď sem. Poď sem! Daj sem! Poď sem! Kamo, ale... Cheater. Ale to... Ja neviem. Ja sa na ňo sem. Kamo, Popket, čo robíš? Aj, bože môj, kamo, poď sem. Wow! Úplne ma toto, dobre toto rozdrtili, čo? Kde sú všetci? Tam sú nejakí. Ja by ma strašne zaujímal, čo je tento typek. Taký boxovací vrec. Kamo, inak teraz vyletel. Poď sem! Ježiš, to nemyslíš vážne. Teraz... neviem, čo sa stalo. Kamo, teraz som 3 typkov dal. Kamo. Ale neviem, ak toto nejakí typci robia, že proste oni stoja. Si môžu sa hýbať, ale nemôžeš ich atakovať. To by som aj ja chcel proste na chvíľku, že by som si pokúkal, že čo sa tu dá všetko robiť. Vieš, alebo popozerať a také veci urobiť, vieš? A nie, ty sa chceš na niečo kúknúť alebo skúsiť urobiť a už týpek hneď príde za tebou. Vieš, to je také. Kamo, toto som ešte nebol. Ani tuto. What? What? Čo je? Dá sa to zobrať? Nie. Ani toto? Ne, nič sa nedá stať o to zobrať. Ale toto. Trafil som ho. Aj tak to strašne malo hapok uberá ako. Tak. Kamo, GG, úplne GG. GG, úplne. A dneska by to bolo všetko. Ak sa vám tento School Fight páčil, tak dajte like. A ak chcete ďalšie videá z tohto alebo akú hru, tak napíšte to do komentárov. A čaute.